Ahojte diváci. Chcem vám oznámiť, že som došla na to, že nikto mi nedáva like a neodoberá ma. Veľmi ma to sklamalo, lebo snažím sa vás zabaviť, všetko možné pripraviť a vy si to neviete oceniť. Teraz vás neprosím, aby ste mi dávali lajky a nie aby ste ma odoberali, ale urobilo mi to radosť. Tento oznám som vám chcela oznámiť. Tak prosím, dajte mi lajky, odoberajte, môžete aj komenty, a keď niekto, čo sa mu niekomu nepáči, čo natáčam, tak nech dá aj ten dislike, keď už mu je to také potrebné. Prejdime k veci. Blížia sa Vianoce, vidíte aj za mnou stromčeky, aj pozadie, síce ešte nesneží, ale mohlo by. Tak aspoň to pozadíčko je snehové. Chcem vám popriať veľa lásky, zdravia, aby ste si užili Vianoce, vianočné prázdniny, ako tí, čo chodia ešte do školy. A veľa úspechov. Toto je odo mňa všetko. Prosím, dávajte na tie videá like a budem šťastná. Budem dávať viac videí, ale mohli by ste mi to písať aj do komentu. Ďakujem.